Dajte sa, už vás máme! Do dverí! A je to v prdeli. A máme ich, Menhard! Vy máte, však ja som ich dostal. Však Čo ty trepeš? si bol tam záležený Nie. ako prd v riti. Hej? Ale ten jeden má nejaké dobré kožené boty. Počkaj, idem ukradnúť. Au, jau. Jau, jau, jau. To sú boty. Fúba. Smradlavé sú. Menhard, dostali sme ich. Čo povieš? To vaše strieľanie bolo smiešne. Netrafili ste nič. Všetkých som dostal ja a zachránil vám krky. Kecáte nezmysly. A kto vlastne ste? Som ten, čo legendy boril a slobodu zvolil. Naozaj? Nepočul som o tebe, ale jedno viem isté. Si len obyčajný, nepoužiteľný, zbytočný starec. A teraz odpal preč. Si srap, čo sa zlakne aj starca. Takého ako ty mávam na raňajky. Vaša generácia už nepozná nikoho a nemáte úctu. Možno som starý, ale ešte mám dosť síl, aby som ťa prinútil jednou rukou vyčistiť hlaven koutu. A ešte jedna vec. Nepotýkali sme si. Úctu starším! Jaj, Korty, to si celý ty. Aj ozaj, pane, ďakujeme vám, že ste nám ich pomohli postrieľať. A ozaj, hľadáme tu takú starú farmu. Niekde v okolí by tu mala byť. Náhodou by ste nám nevedeli pomôcť. He? Do toho ma nič nie je, chlapče. Tá stará farma je opustená už roky. Sú tam len pozostatky majiteľov a vo vzduší zlo. Iba to tam nájdete. Ja vám prajem príjemnú cestu, kľúci.